mimozemšťania, moje meno je Gameskeeper a ja vás vítam u mojich informáciách. Dneska to bude o skautskom tábore a o PDU. PDU je vlastne Prešovská detská univerzita. Takže ideme so skautmi. U skautov som bol niekedy v nedeľu. Bolo tam pekne, naozaj. Boli tam samé stany a tak. Vlastne, keďže tu pri sebe mám moju stránku a mám tu aj napísané, že rôzne hlúposti o týmto, ale vlastne si môžete stiahnuť to tu film, kde je Indiana Jones, len je trošku inší. Ale vlastne, možno, že vás trápilo to rozmýšľanie nad heslom, že? No to ja vám aspoň trošku pomôžem. Takže, nechcem vám to povedať, ale... Dobre. Ale ešte naspäť k tým stanom. Same stany, asi tak tam bolo tých 22, typujem, alebo 20 stanov. Potom jeden hlavný, kde boli to tí všetci oddieloví načelníci, neviem, ako sa inak povede. A oni nie sú asi načelníci, ale dačo inčio. Potom tam bola kuchyňa a dačo ako špeciálny hlavný stan. No a to je asi všetko k tým skautom. A idem na Prešovskú detskú univerzitu. Vlastne je to miesto, kde sa mi to strašne páči. Nenúdko sa mi tam páčilo, boli tam promocia, tak. Ale vlastne vy možno, že chcete aj video si pozrieť. Môžete. Ale vlastne je to zaheslované. Heslo je učiteľ, pomenovanie učiteľa na vysokej škole. Ale tým, čo to nemyslí. Ešte niečo, že môj otec dal tam aj film s názvom Lovec jeleňov. A vlastne zaheslované a heslo... No ale vlastne, už neviem, čo mám inak povedať, ale to je asi všetko. Ale ešte som si pre vás pripravil dnešné video a bude to špeciál za 500 návštev mojej stránky. Veľmi pekne vám ďakujem, nech budeme pokračovať, nech získame aspoň tých 1000. To je všetko. Dovidenia, pozemšťania.